No nazdar, tradičné stavanie stanu. Počkaj, treba mi kolíky ešte, také veľké. Nedám ti, keď nebudem mať. Na čo kolíky? Chceš ešte ďalšie? Treba mi kolík. Peťo, si žiadaný. Len tam. Aha, poďte na zemi. Ježiš, však vám to tu hovorím už 20 minút. No čo zháňaš? Niečo toho čapal. Tam je čáp. Čáp tam je? Jo. Bocian, hej? Bocian. Tak čo? Solo 24? Super. Super? Uvidím, či bude super. Len super? To bude jazda. No, Jazda života, 24 hodín v kuse solo. S nejakým umiestnením, to bude paráda. No, bude možno. Čo je? Prečo je toto extra? Lebo sú na také dva boky. A to je kde? To sú dobre, to je takto iba. No a jak to mám teraz ja na spadne tam? Tak musí sa nejak križiť, nie? Asi, alebo čo?